patria hore. A tu sa nedá ani nič fotiť, ani rešiť, ani dýchať. Ako je tu príjemne, strašne tu fúka, taký vetrisko. A skoro odpúšťu. Tak urobím aspoň taký panoramatický záber. Je to vzadu. Tam to zase je to vysoké. Obzvlášť, vidíte, presne vysoké. Teraz najmä toľky. Neviem, či to bude vidieť. Tam je Ötscher, Gemeindealpe, pod ním je Mariacel. Ideme ďalej. Ideme ďalej. Už nám to konečne slnečko svietí. Tam sme skončili. Teraz neviem, kde tam je Göller, to je taký špicatý kúpel. Je tam vzadu v tých mrakoch, v tej hmle, to je myslím Schneberg. Tam je Heukuppe. Tam niekde vzadu, ja som si teraz istý Solvenstein, Štulek, Semmering. Celá tá grupa. A všimnite si, na Slovensku a na našej nižšej, tam má byť dneska 35 stupňov horúčavé vodou, aký tam je spár, keď vlastne mraky, jak sa drža dole. Za to tu, momentálne 2004 metrov, teraz si není istý, na tomto kopci a krásne sa to vyčasilo, modré nebo, parádička, už ani není taká zima, už vyšlo slniečko, už hreje, len ten vietor by nemusel fúkať, teraz akurát prestalo. No dobre, dáme ešte jeden záber na tento kríž. Až som ostal prekvapený, že mi dneska nezamrzla GoPro kamera. Tak mi ľudí mrznúť. Počasí. Je tu výšková kvóta. Na tomto napísané. To je nič také. Chcel by som kompletne mal. Došli, teraz sa tam musím vrátiť a ešte dole spragovať, prejdem domov. Takže dnešný ranný výstup o 2:30 rána som odchádzal z domu, parkoval som o 5:00, ako dosť ďaleko, 240 km, myslím to bolo. Myslím, že to stálo za tú námahu. No Majkovi by sa to určite nepáčilo, nie to teplo, je tu príjemne, ale sa mu vadil ten vietor. Vidíte na to, že je u nás teplo, horúčavý, že tu máme kopec snehu ešte slabo.